Tomáš je atraktívny a úspešný muž, ktorého na sociálnych sieťach sleduje viac ako milión ľudí. Girls, this guy is the ultimate prize. Chýba mu len jediná vec. Zatiaľ som nenašiel tú pravú, ale verím, že teraz sa to zmení. Sledujte jeho cestu za vyvolenou. Idem do tejto show ako single muž, ale verím, že z nej odídem s láskou na celý život. Prichádza fenomenálna, svetoznáma zoznamovacia show. Láska je všade, ale na tú pravú sa oplatí počkať. Ruža pre nevestu od 3. marca na Markíze.